Vo Fašiangovom týždni si pracovníčky Mestskej knižnice pripravili pre žiakov prvého stupňa základných škôl krátke pásmo, kde si pripomenuli zvyky a tradície Fašiangov i Veľkej noci. Deťom sme sa snažili pripomenúť vlastne, čo sa týka celé podujatie, zvyk, vlastne, aké Fašiang je taká Veľká noc. A vlastne je to prechod od zimy k jari. Áno, to znamená, že od troch kráľov, kedy vlastne sa začína už tzv. Fašiankové obdobie a vlastne obdobie veselosti a hrania až vlastne po Veľkú noc. A aby vedeli vlastne, čo sú fašiangy, čo je to 40-dňový pôst, čo tomu predchádzalo, aby pochopili v dnešnej modernej dobe aj tieto staršie zvyky. Deti si okrem krátkej rozprávky a príhovoru pani Ivanky mohli aj zaspievať a zatancovať na známu pesničku Fašiangi Turíce, Veľká noc príde. Okrem iného si Mestská knižnica pripravila podujatie aj pre najmenších čitateľov, ale aj pre starších žiakov, ktorí si radi prečítajú knihu alebo trávia čas s kamarátmi aj pri spoločenských hrách. Samozrejme máme pripravené aj pre tých starších, ale je to formou spoločenských hier. Učili sme si dve piatkové poobedia, ktoré sú zamerané na hry pre deti prvého stupňa a potom sú tam spoločenské hry, ktoré sú už pre tie decká, ktoré sú staršie. Sú tam také kvízové hry, šachy, dáma a podobne. Takže dúfame, že sa nám podarí ich presvedčiť, aby aspoň jeden ten piatok do mesiaca prišli sem k nám do knižnice a spolu by sme sa mohli zahrať. Mestská knižnica má teraz pre nových malých čitateľov aj bonus. Tento bonus bol predstavený aj žiakom. Vlastne, že máme knižnicu, celé oddelenie pre deti, ktoré je špecializované, kde si môžu prísť, povyberať svoje knihy a majú pre nás vlastne taký čitateľský bonus. Máme pre nich zvýhodnené členské, to znamená, že keď prídu s rodičami alebo sami, tak majú výhodnú cenu vstupného na celý rok. Po predstavení Fašiangov si žiaci pozreli knižnicu a niektorí si vybrali aj knihy, ktoré si chcú prečítať. Ako sa vraví, kniha je najlepším priateľom človeka. Môžeme pri nej zabudnúť na všetky trápenia, odýchnuť si, načerpať novú energiu, vedomosti alebo sa premiestniť do ríše rozprávok. Po takýchto knihách siahli aj deti. Tak ako sa ti páčilo dnešné podujatie? Dobre. A dozvedel si sa niečo nové? Ani moc ne. A teraz vidíme, že čítaš knihu. Máš radšej knihy alebo telefón? Knihy. Akú knihu čítaš? Harry Potter 3. A páči sa ti? A akú knihu plánuješ ešte prečítať? Chcel by som ešte prečítať Harry Potter 7. Tak ako sa vám páčilo dnešné podujatie? Dobre. Mne sa páčilo veľmi. Dobre, a máte radi Veľkú noc? Čo sa ti na ne páči? Všetko. Mne sa páči, že pôjdeme korbáčom šíbať dievčata a niečo si, nejaký dárek si od toho prinesieme. A tu na v knižnici sa vám páči nejaké knihy? Aj si nejaké požičiate? Ja knihy nerád čítam. Ja nie. No ja neviem, ja dosť knihy nečítam, len keď máme niečo ze školy. Veríme, že deťom sa páčilo nielen priblíženie Fašiangov a ich zvykov, ale i samotná knižnica, z ktorej budú odchádzať s náručou plnou kníh.